roku 2013 sme hľadali stratený grál. A teraz ho chce vidieť celý svet. A tak sme tu znova. Máš všetko? No, asi áno. Dobre, len ako? Prečo ešte neideme? Lebo čakáme na šéfa. Pozývam vás prejsť okolo sveta za 6 dní. Tak môžeme štartovať. No, ale ako sa to riadi? Ja som myslel na všetko. Aha, Mám aj pre teba, neboj sa. dobre. A nemali by sme zabudnúť ešte na toto. Aj ty dostaneš svoje vlastné tričko a šiltovku podľa farby svojej skupinky. Aha, Jeruzalém. To je to miesto, ktoré som vždy túžila navštíviť. To je to miesto, odkiaľ pochádza Svätý grál. To miesto, kde nás teraz tak netrpezlivo čakajú. Aha, Bratislavská zoo. Tam sú slony, vidíte? Hugo, my sme v Afrike. Čo hovorí naša GPS-ška? Tak takúto burgu som ešte nezažil. To, že kam nás ten vietor zaveje. Sú tie prilby vodotesné. Počkaj, není jen to Gran Canyon? Čo nám hovorí GPS-ko? Neuveriteľné. Amerika. Náš najbližší cieľ? Austrália! Divadlá, Dielne. Športy, výlety, kúpalisko, Jedlo. siesta kamaráti, super animátory, Veľké hry. a na záver veľkolepý. piknik a ešte Veľké prekvapenia. Hugo, a aké prekvapenie by si chcel ty? ja by som chcel lietať balónom. A ja plavbu na lodi. Ja veľkú grilovačku. A ja bláznivú oblievačku. Tak sa prihlás na farský, Denný letný, prímestský, tábor. 3, 4, 5, 6. Okolo sveta za 6 dní. To bola jazda. A toto s nami môžeš zvládnuť aj ty. A práve preto pozývame vás, milé deti, aby ste sa s nami vybrali na toto obrovské dobrodružstvo na cestu okolo sveta za 6 dní. A nemôžu ísť aj starší? No, o 12 rokoch sa môžete prihlásiť ako pomocníci. Prihlásiť sa môžete už teraz na komárnofara.sk alebo na Facebooku Fara Komár.